Prvé miestne kroky prvákov vysokej školy na prednášky či cvičenia na začiatku vášho štúdia. Na vaše nemotorné, neodborné vyjadrovanie sa na prvých skúškach a preskúšaniach. Na vašu snahu opisovať, vytvárať si ťaháky a podobné záležitosti. Na prvé sklamania z neurobených skúšok na prvý termín. Ako čas bežal, tak ste ako vysokoškoláci dospievali. V druhom ročníku ste už vedeli, čo a ako robiť, ako si zariadiť a plánovať váš študentský život. Pravda, nie všetkým a nie vždy sa chcelo učiť. Prišli chvíle, keď niektorí z vás začali už skúšať aj nás, učiteľov. Taký je už študentský život, začali sme vytlačiť aj prvákmi, ale učiť sa bolo treba ďalej. Výstupný ročník, záver vášho štúdia postavil vás pred úlohu pripraviť sa na záverečné bakalárske skúšky, tieto obhájiť pred komisiou zloženou z našich učiteľov, vytvoriť bakalárskú prácu a túto nechať zoponovať a obhájiť. Verte mi, že pre nás je to obrovitársky krok, keď ste toto vykonali, v posúdení vašich schopností budúceho technického pôsobenia. Je to určitý znak vašej odbornej vyspelosti. Nedávne obhajujú bakalárskych prác ako i vedomosti z predmetov záverečných bakalárskych skúšok ukázali, že ste schopní bakalárskej činnosti praxe, ale aj ďalšieho štúdia v druhom stupni vysokoškolskej prípravy. Potvrdili, že výkon bakalárov si naozaj zaslúžite, preto vám ich dnes, milí naši absolventi, preto sme vám ich, milí naši absolventi, s potešením odovzdali. Nie sme spokojní s tým, že nie všetci študenti výstupného ročníka si správne načasovali sily a formu, aby boli schopní byť tu dnes s vami. Pri tejto slávnostnej príležitosti nemôžeme nemyslieť aj na tých, ktorí vám celé štúdium umožnili. Najmä vaši rodinní príslušníci a blízki spolupracovníci si zaslúžia vďaku za obetie odriekania, aby ste vy mohli študovať, za to, že vám vytvorili seriózne podmienky pre nerušené štúdium. Vaša vďaka im nech sprevádza celý váš život. Vážení naši absolventi bakalárskeho štúdia, aj my, vaši učitelia, sme na vás nesmierne hrdí. Poviem vám pravdu, že nie vždy nám bolo ľahko, keď sme vás museli zo skúšky poslať domov s konštatovaním nevyhovel. Naša zodpovednosť a neúprostná požiadavka kvality vedomostí nám však nedovolila konať inak. Musíte si uvedomiť, že vy a vaše vedomosti sú zrkadlom poctivosti či nepoctivosti vo vykonávaní našej pedagogickej praxe. Sú zrkadlom kvality našej fakulty. Vaše schopnosti a uplatnenie v praxi prezentujú našu fakultu na vonok a mali by tiež priviesť ďalších záujemcov o štúdium na našej fakulte. Môžete svojich nasledovníkov štúdia u nás informovať, že naša fakulta sa rozrastá, buduje si pozitívnu históriu a z roka na rok poskytuje väčšie možnosti štúdia. V súčasnej dobe máme akreditované 4 študijné programy 1. stupňa, 2. 2. stupňa a 1. 3. stupňa. Fakulta teda zaujala pevné miesto medzi strojárskymi fakultami doma i v zahraničí a napriek tomu, že z pohľadu histórie iných vysokých škôl je fakultou mladou, dosahuje zodpovedajúce výsledky. Výsledky, ktoré vám, naši absolventi, umožnia, aby ste nemuseli sa v praxi hanbiť za to, že ste absolventom fakulty špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Sme hrdí na to, že študenti fakulty špeciálnej techniky zaujímajú v poslednom období popredné miesta pri hodnotení schopností a skúseností konštruktéra či prevádzkovateľa strojných a strojárskych zariadení. S väčšinou z vás, ja dúfam, že so všetkými, sa v ďalšom akademickom roku stretneme v druhom stupni vysokoškolskej formy štúdia. Je to rýchly beh už na kratšiu dráhu. Ďalšie roky, ktoré vás čakajú, preveria, či poznatky a vedomosti, ktoré ste získali pri bakalárskom štúdiu, sú naozaj pevné a dostatočné pre budovanie odbornej nadstavby špeciálnej strojárskej techniky alebo odbornosti súvisiacej s mobilnou technikou. Ďalšie roky štúdia vás musia pripraviť na konštruktérsky a analytický prístup v odbornosti. Zároveň vás musia pripraviť na spracovanie inžinierskej záverečnej diplomovej práce a na zloženie štátnej záverečnej diplomovej skúšky.
Nechcem vás strašiť ani odoberať vám optimizmus pre ďalším štúdium, ľuďom naši absolventi, len vás smerujem k tomu, aby ste v poctivom a zodpovednom plnení úloh študentského života pokračovali i naďalej. Bakalárske štúdium na našej škole vás na to dostatočne pripravilo. Teraz pár slov k vám, naši absolventi doktorandského štúdia.